Ahoj, ja som Ondrej a ty práve pozeráš ďalšiu sériu dokumentov o mototuristike v zaujímavých destináciách. S cestovaním na motorke mám dlhoročné skúsenosti a tu sa dozvieš užitočné rady a tipy pre mototuristov. Aj to, kedy a kam vyraziť za dobrodružstvom na motorke do zvolenej destinácie. Po prvej sérii videí a aj na základe vašich pozitívnych komentov, za ktoré vám úprimne ďakujem, som sa rozhodol pokračovať ďalej v tvorbe na tomto kanáli. Na cestách si to stále rád užívam a tak ostávam verný svojmu štýlu dodatočného komentovania z domáceho kresla. Kvôli dostupnosti a aj z časových dôvodov sú takmer všetky moje mototripy po Európe. Som nie offroadový jazdec. Šotolinu jazdím iba na krátke odbočky k blízkému cieľu. Preto aj moje tipy sú zamerané na asfaltové cesty. Foto a videodokumentáciu používam výhradne vlastnú. Na cestách som veľmi často, no a mototuristika mi doslova učarovala. No a to, ako ju ja vnímam, chcem preniesť aj do týchto dokumentov. Mojím cieľom je postupne posúvať tvorbu na vyššiu úroveň a preto privítam spätnú väzbu od vás vo forme komentov dole pod videom. Vitaj na kanáli Tip na mototrip. Ostrov Elba je tretí najväčší taliansky ostrov, aj keď tu sa skôr hodí slovo najmenší. Vzdušnou čiarou je dlhý 27 a široký iba 18 kilometrov. No napriek svojej malosti je to veľmi pekný ostrov v časti Toskánska. Výhliadkové cesty tu okolo mora sú nádherné. A je tu aj kopec pekných pláží. Aj keď je len pár kilometrov od pevninskej časti Talianska, v chladných mesiacoch ponúka citeľne teplejšie počasie. Je druhá polovica novembra a teplotný rozdiel je veľký. U nás doma práve napadol prvý sneh a tu na Elbe svieti slnko a teploty sa hýbu od 14 do 20 stupňov. Z domu to máme po diaľnici k pevninskému prístavu Piombino len niečo okolo 14 hodín. Odtiaľ chodí hodinový trajekt do hlavného mestečka ostrova Portoferraio, v závislosti od sezóny 8 až 12 krát do dňa. Trajekt nie je potrebné dopredu nejak rezervovať. Tak ak toto všetko zrátam, za predpokladu, že sme si trochu privstali, tak v rovnaký deň výjazdu sme už o 22. hodine ubytovaní v hoteli na ostrove. Tranzit bol pochopiteľne dodávkou. Tentokrát sme v zostave Eugen alias Žeňo a ja, Ondrej alias Ondrej. Trochu sme dopomohli náhode a motorky máme vo veľmi zaujímavej zostave. Žeňo tu jazdí 18 rokov mladú, teda takmer jednu z prvých vyrobených Ducati Multistrad, a ja mám tu česť byť tu na momentálne najnovšej Multistrade V4 Rally. O tom, prečo práve tieto motorky a iné zaujímavé postrehy a pocity z nich pridám na tento kanál v samostatnom videjku. Ale späť k nášmu tripu. Celý trip aj s cestou sme naplánovali na 5 dní. Na flákanie sa po ostrove nám teda zostávajú plné 3 dni. Aj vás určite napadlo ako prvé, čo chceme na tak malom ostrove na motorkách robiť 3 dní.
Elbu som prvýkrát navštívil pred zhruba 10 rokmi. Vyhýbal som sa jej, pretože ako mototuristovi mi to nedávalo zmysel. Malinký ostrov, kde keď na začiatku hodím jednotku, do šestky ani nedojdem a budem brzdiť. Tak zajedno. V takom novembri vyrážame z hotela ráno najskôr o 10:00 a už o 5:00 po obede pijeme čapované Birra Moretti pred hotelom. Lebo o 6:00 je už tma. Na jazdenie a natáčanie nám tak zostáva tučných 7 hodín denne. No a za druhé, ostrov je celkom hornatý a cesty sú tam sama zákruta. Dalo by sa povedať, že tu ani niet rovnej, rýchlej cesty. Akokoľvek vám to nedáva zmysel, za 3 dní pri občasných zastávkach na pravú taliansku kávu a tiramisu sme len tak stihli prejsť celý ostrov. Určite najkrajšie vyhliadkové cesty na tomto ostrove sú na juhu od mestečka Marina di Campo až po západný cip ostrova za dedinkou Pomonte. Na Elbe som 4. a táto cesta ma ešte ani trochu neomrzela. A hneď prvý deň si ju vychutnávame s prestávkami 2-krát tam a späť. V pomere k všetkým cestám na tomto ostrove je dĺžka vyhliadkových a miestami až dýchberúcich ciest popri mori naozaj veľká. Vyberám dron a ponúkam Žeňovi na skúšku novú multistrádu, aby som spravil zopár pekných záberov s ním. Zdôrazním, že dron dokáže letieť max 50 a pre pekný efekt by bolo vhodné s motorkou veľmi neútekať viac ako 60. Neviem presne, ktorej časti vety nerozumel, lebo za každým ho stíham iba na zlomok a zbytok si točím akurát zábery okolia ciest. Dávam viac pokusov a stále mi nedochádza, prečo sa mi nedarí. Žeňo je, aj keď už bývalý, ale dlhoročný okruhový jazdec a ten sa v ňom tu na týchto pekných a prázdnych cestách jednoducho nezaprel. Pri dedinke Pomonte schádzame až dole k moru, k vyhliadkovému miestu označenému na mape ako Tramonto Panoramico Rosa dei Venti, alias panoramatický západ slnka Ruža kompasu. Tak tu nebudeme večer o tom západe slnka. Takže keď sa teraz vrátime sem
A niekde odídeme, vrátime sa sem zase ešte o 3/4 na 5. No? Nakoniec ma ukecal a v ten deň sme sa na západ slnka už nevrátili. Vymenili sme to za čapované pivo pred večerou. Do hotela na východe ostrova sme prišli severnou cestou. Veď to natočíme iný večer. Celý tento tripík sme nastavili ako prudko kochačkový. Ibaže zostávajúce 2 dní sme k večeru už nemali čistý horizont. Motali sa tam mraky a už to nebol ten gíčový západ slnka. Á, dobre, odpúšťam ti, lebo táto južná panoramatická cesta okolo mora jednoducho nemá chybu. Nevie omrzieť. Roky dozadu som na týchto miestach videl nemecký televízny štáb, ako tu natáčali spot na nejaké športové auto. A úplne tomu rozumiem. V ten deň sme toho stihli aj tak dosť. A pocit uspokojenia prežitého motodňa so skvelou večerou a fľašou červeného vína sa dostavil. Ráno nás budí zvuk miešačky. Hotel, v ktorom bývame, sa v jednej časti rekonštruuje. Tak preto bola na Bookingu tak skvelá cena aj s polpenziou. Ale tak zas, keď sme si to doteraz ani nevšimli, tak asi nám to ani nevadí. Na dnes nám žaba hlási veľa mrakov. Stále je dosť teplo, ale údajne je jeden z nás trochu perfekcionista a ak nie sú dobré svetelné podmienky, tak odmietam strácať čas natáčaním, z ktorého pre mňa bude materiál nepoužiteľný. Nakoniec sa nám to aj hodí. Môžem sa sústrediť na skúšanie novej motorky. Objavujeme lesné cesty cez ostrov a celý deň iba jazdíme. Skúšam, čo dokáže nová V4 Rally a zámerne vyhľadávame najprv trochu rozbité cesty a neskôr zákruty s ešte voňavým teplým asfaltom. Ostrov prechádzame skratkou z juhu na sever. Lesnou cestou prichádzame k mestečku Poggio, v ktorom si nový asfalt doslova pýta trochu rýchlejšiu jazdu. V hlavách starých motorkárov bliká kontrolka neskorej jesene a nie celkom ideálnych podmienok v lesnom tieni, ale aj tak sme si zajazdili celkom slušne. Zákruty s novým asfaltom nás sprevádzali až k severnému pobrežiu do mestečka Marciana Marina.
Elba v sebe ukrýva cesty s nekonečne veľa zákrutami. A my sme kvôli ním západ slnka takmer nestihli. Na prípravu a prelet dronom mi ostávalo doslova pár minút. Až keď sa slnko začínalo dotýkať horizontu, sme si uvedomili, že ho z tohto miesta ani neuvidíme. V diaľke pred nami je predsa Korzika, aj s jej majestátnymi horami. Zakončiť deň inak ako večerou v toskánskej ristorante by bol hriech. Žeňo si po večeri len na chvíľu oddychne na posteli. Ibaže by nie? A chvíľa v polohe zalomenia v pravom uhle sa zmení na pár hodín? No ja takto zaspať ďalší deň hlavu neotočím. Ráno nás už nebudí zvuk miešačky, lebo dnes je Doménika. A počasím to vyzerá na pekný deň. Namiesto rannej rozcvičky dávame prejazd aspoň časťou južnej panorámy. Zastavujeme sa na vyhliadke pozrieť pláž, ktorá je teraz v novembri pochopiteľne opustená. Večná dilema mnohých mototuristov. Kam a v ktorom mesiaci ísť na motorke k moru a sklbiť tak cestovanie s kúpaním sa v mori? Popravde, s jednou vecou je takmer vždy nutné spraviť kompromis. Trafiť vyhriaté more a znesiteľnú teplotu vzduchu pre človeka naobliekaného v kombinéze, na to treba aj trochu šťastia. Tu na Elbe som bol vo februári, v októbri a teraz druhýkrát v novembri. Za mňa je najlepšie na motorku a kúpanie sa v mori súčasne druhá polovica septembra a zhruba až do polovici októbra. Letné mesiace sú tu štandardne ideálne na kúpanie, ale určite nie na motorku. A samozrejme, vtedy je to tu o preplnených plážach. Elba je v lete celkom dosť navštevovaná. Čiste na mototuristiku je vhodná od februára do mája a potom od septembra do novembra. Presúvame sa na južný cíp ostrova. Ako prvé máme po ceste Capoliveri.
Banické a vinárske mestečko s veľmi peknou výhliadkou na more. Hore nad mestom ideme trochu úžšiu, ale u domácich obľúbenú, hlavne dnes v nedeľu, prechádzkovú panoramatickú cestu nad morom. Až mi je divné, že tak úzka cesta, kde sme stretli kopec cyklistov a rodinky s deťmi na prechádzke, je prístupná aj autám. Tak ale neregistrujeme žiadnu značku na začiatku. Či? Už z podstaty malého hornatého ostrova vychádza, že tu je veľa panoramatických ciest. Cappuccio s tiramisou si doprajeme na veľmi peknom námestí malého prístavného mestečka Porto Azuro. Už aj z jeho názvu vyplýva, že to miesto je pekné. Ako som už spomínal, je celkom pekná slnečná nedeľa a kaviarničky na námestí sú takmer plné domácich, ktorí si tu užívajú úžasnú atmosféru. Palmy, prístav, lode a skvelá talianska káva. Ak pôjdete okolo, určite sa tu zastavte. Z jazdenia okolo Porto Azuro by bolo viac pekných záberov. Ale najprv sme čakali, kým sa rozplynú mraky. Povedz to nahlas! No a potom sa Teletubbisovi, ako sám seba zvykne Žeňo volať, keď preložím do hora trčiacu kameru na jeho prilbu, uvoľnila skrutka na držiaku. Boli sme celý čas v tom, že natáčame pekné zábery počas jazdy. Kamera sa uvoľnila, ľahla si na prilbu, zrejme trochu oddychnúť. A Žeňo nakrúcal hodnú chvíľu oblohu. Máme z toho kopec pekných záberov pre milovníkov polojasného neba. Po skvelej talianskej káve a prístavnej atmosfére pokračujeme na severovýchod k mestečku Rio Marina. Až sa nechce veriť, koľko malých a malebných prístavných miest je na Malej Elbe. Zastavujeme sa pri jednej z mnoha železorudných baní na ostrove z dávnej minulosti, pred ktorou je navyše v sezóne funkčný prírodný amfiteáter. Kopcovitý terén, kde zasa raz celkom oceňujem dron, ktorý posielam na prieskum. V podstate som práve priznal, že sa nám nechcelo chodiť pešo po okolitých cestách. Ale mám silný argument. Za 3 dní sa prejsť toto všetko ani nedá stihnúť. Popri mori pokračujeme k najvýchodnejšiemu mestečku ostrova s názvom Cavo. Odtiaľ je už vidieť pevninskú časť Talianska. Strmými uličkami tohto mestečka s jemne šmykľavými dlažobnými kockami, o ktorých nebudem zvolávať dodatočnú tlačovku,
pretože nám nechceli ublížiť. Sa dostávame až hore nad mesto a pokračujeme cez hrebeň na druhú stranu k zálivu hlavného mestečka Portoferraio. Ešte pred príchodom do tohto mesta zastavujeme motorky pod vysokou kolmou skalou. Z cesty vedľa je veľmi pekná výhliadka na záliv. Najkrajšia je ráno, keď je slnko za chrbtom. A ak by som tadeto v minulosti už viackrát neprechádzal, netušil by som, že hore priamo nad nami je na vysokej skale pevnosť Volterraio z 11. storočia, odkiaľ je naozaj úžasný výhľad. No a keďže nechceme byť ani úplní barbári histórie, tak Napoleona sme si nechali na záver. Legendárny vojvodca tu na Elbe žil niekoľko mesiacov. Nechal si zrekonštruovať peknú vilku a tak sme ho tu prišli navštíviť. Ja viem. Sme v pamiatkovej, obytnej a dokonca military zóne. Dron by som tu nemal vybrať ani z obalu. Ale neodpustil som si krátky prelet nad Napoleónovým sídlom. A aby toho ešte nebolo málo, nad hlavami nám kružilo asi 20 nervóznych čajok. Ženio mi sekundoval a číhal, či nejaká nezautočí na dron. A tesne pred koncom aj zautočila. Len tak som stihol núdzovo pristáť. Niečo na záver. Elba je síce malá, ale pre svoju veľkú členitosť má až 147 km dlhé pobrežie. Aj to môže byť vysvetlením, prečo nám na jej prejdenie 3 dní takmer nestačili. Kvalitné asfaltové cesty plné zákrut a k tomu ako bónusy malebné kamenné mestečka plné histórie, skalné útesy, piesočné pláže, čisté more a skvelá toskánska kuchyňa. Naozaj neviem, čo viac si môžeš ako mototurista želať. Ak sa pobyt tu rozhodneš spojiť s kúpaním sa v mori, tak ti tu bude krátko aj týždeň.
Trip na Elbe sa dá spojiť aj s inou peknou časťou pevnického Talianska, či dokonca s Korzikou alebo Sardiniou. Je to len na tvojej fantázii. Dokumenty na tomto kanáli tvorím preto, lebo ma to baví. Ocením tvoju spätnú väzbu. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni si dať odber, like, alebo mi napísať dole pod video krátky koment. Poteší ma to a podporí to moju tvorbu. Majte sa pekne a vidíme sa na cestách.